Priatelia, žijeme dnes v krajine, kde verejný priestor je vlastne zaplnený takými vecami, ako je koaličná fraška okolo ministra Tarabu. Žijeme v krajine, kde predseda vlády s ministrom obrany si z nás robia doslova srandu, keď sa snažia nahovoriť, že okolo Prešovskej nemocnice je všetko v poriadku. No a napokon žijeme v krajine, kde odsúdený kriminálnik za sprostredkovanie vraždy Jana a Martiny svedčí a vypovedá veľmi vážne veci o súčasnom predstaviteľovi Smeru a podpredsedovi Národnej rady. Spomínam to preto, lebo práve z tohto dôvodu žijeme bohužiaľ v krajine, kde tak dôležité veci, ktoré sa bytostne týkajú Slovenska, a síce budúcnosť Ukrajiny, nášho suseda, jej vzťah s Európskou úniou, sa vlastne vôbec nediskutujú. Ide konkrétne o návrh nemeckého spolkového kancelára Friedricha Merza, ktorý prišiel s ideou, aby sa pre Ukrajinu vytvorilo asociované alebo pridružené členstvo. Ja o tom, čo to znamená, poviem viac, ale chcem poukázať na to, že v momente, keď s touto myšlienkou prišiel na verejnosť nemecký kancelár, v tú sekundu to predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico jednoducho zabil spôsobom sebevlastným, lebo Merz. Bez toho, aby vyložil akékoľvek argumenty, jednoducho povedal, že on o tomto absolútne odmieta diskutovať. Z toho postoja predsedu vlády ale vyplýva jedna dôležitá vec, ktorá nesmie uniknúť našej pozornosti, totiž Robert Fico stále omiela, ako on veľmi podporuje členstvo Ukrajiny v Európskej únii. Ale v momente, kedy podľa návrhu nemeckého spolkového kancelára Friedricha Merza by sa mali vykonať konkrétne kroky, aby sa Ukrajina v tom medziobdobí priblížila k Európskej únii, Robert Fico to jednoducho zmetie zo stola. No ale potom je tu ešte horšia vec, totiž Robert Fico aj pripustil, že on za istých podmienok je pripravený sa baviť o návrhu Friedricha Merza na pridružené členstvo Ukrajiny v Európskej únie. Ale Robert Fico hovorí jedným dýchom, že len za predpokladu, keď Ukrajina prejaví ústupky voči tomu, čo žiada Ruská federácia od začiatku svojej agresie. Uvedomuje si predseda vlády, čo žiada od Ukrajincov. Slovenský premiér totiž hovorí napadnutej krajine, nášmu susedovi Ukrajine, že jednoducho, aby sa vzdala svojho územia a potom je on láskavo ochotný sa baviť o tom, že či sa dá uvažovať o pridruženom členstve Ukrajiny v Európskej únie. Keď toto Robert Fico hovorí, buď nevie, alebo to robí zámerne, a to je ešte horšie. On vlastne kupčí doslova s územím cudzieho štátu, v tomto prípade nášho suseda, osočuje ho, vyzýva ho na kapituláciu, ale on ako keby nevnímal, že tým, že chce od Ukrajiny, aby sa vzdala vlastného územia, on zapredáva svoju vlastnú krajinu, Slovenskú republiku. Ja na rozdiel od Roberta Fica si myslím, že má zmysel a je úplne opodstatnené diskutovať o návrhu Friedricha Merza. A môžem úplne s istotou povedať, že názor Roberta Fica za európskym stolom nikoho nezaujíma a o tomto návrhu Friedricha Merza sa v Európe diskutovať bude. Z jednoduchého dôvodu. Posúva totiž veci dopredu v situácii, keď je každému jasné, že samotný prístup budúceho členstva v tomto momente už nestačí. Európa dnes rieši veľmi jednoduchú otázku a tou je, ako dostať Ukrajinu bližšie k Európe už teraz a čo najrýchlejšie a bez toho, aby musela čakať možno 10 ročie, možno viac, na plnoprávny vstup do Európskej únie. A presne o tomto je Merzov návrh. Nie je to návrh nejakého druhoradého členstva. Nie je to náhrada za plnoprávne členstvo. Je to jednoducho pokus vytvoriť akýsi most medzi dnešnou situáciou cez pridružené členstvo a budúcim plnoprávnym členstvom Ukrajiny v Európskej únii. Čo konkrétne navrhuje Merz? Tak len príkladmo. Je to návrh, kde chcem počiarknúť, Ukrajina zďaleka nebude mať práva plného člena Európskej únie. Nebude mať ani prístup k financiám takým, aký má Slovenská republika. Nebude mať hlasovacie práva. Ale čože nám to uškodí, aby Ukrajina sedela
za stolom, kde sedia ostatní premiéri. To znamená v Európskej rade. Aby mala svojho pridruženého člena Európskej komisie. Aby mala rovnako pridružených členov Európskeho parlamenta. Ale opakujem, zďaleka to nebude opravňovať Ukrajinu ani prístup k financiám, ani nebude mať absolútne žiadny podiel na formálnom rozhodovaní. Signál, ale ktorý by vyšiel, keby sa aspoň časť tohto návrhu Friedricha Merza podarilo zrealizovať, jednoducho, že Ukrajina patrí do Európy, to je úplne zrejmé, ale že aj členské štáty Európskej únie to s priblížením Ukrajiny naozaj myslia veľmi vážne. Nejde o nejaké druhoradé členstvo, to sa nemusia obávať ani Ukrajinci samotní, ale rieši to momentálnu situáciu. Skrátka, bude to viac ako nejaký budúci prísľub členstva, pre ktorý Ukrajina bude musieť splniť všetky podmienky a to bude trvať veľmi dlho. No a teraz si povedzme, že to nie je len záujem, sme presvedčení z ukrajinskej strany, aby boli čo najbližšie pri Európskej únii, ale ten záujem je aj na našej strane. Pretože dnes s ohľadom na ruskú agresiu, bezprostrednú hrozbu Európskej únii a teda aj Slovenskej republike je naším záujmom, aby sme za európskym stolom mali, a to si treba rovno povedať, krajinu, ktorá dnes nielenže je schopná odolávať ruskej agresii, ale má najsilnejšiu armádu. Jednoducho týmto krokom by sme posilnili bezpečnosť Európskej únie. A tu Friedrich Merz ide vo svojom návrhu ešte ďalej, hovorí aj o bezpečnostných garanciách a o politickom záväzku členských štátov aplikovať, tu citujem, článok 42.7 zmluvy o Európskej únie, teda doložku akejsi vzájomnej pomoci. Nebojte sa, to neznamená automaticky, že by sme my boli vtiahnutí priamo do tohto konfliktu. Ale je to silný politický záväzok v tom, že bezpečnosť Ukrajiny, celistvosť a naša vlastná bezpečnosť Európskej únie sú nesporne spolu späté. Toto je dôležité v návrhu Friedricha Merza, čo sa týka bezpečnosti. Treba si ale otvorene povedať aj jednu vec, že v reakcii na tento návrh Friedricha Merza, ktorý Robert Fico bez akýchkoľvek argumentov zmietol zo stola, ale skeptický voči nemu, alebo zdržanlivý pri najmenšom, je aj prezident Zelenský. Musím povedať, že dá sa tomu rozumieť, pretože na jeho strane je obava, aby z takéhoto pridruženého členstva Ukrajiny v Európskej únie, teda nie plnoprávneho členstva, sa náhodou nestala takzvaná alebo trvalá náhrada. Aby to skrátka nebol iný stupeň členstva, ako majú všetky ostatné štáty vrátane Slovenskej republiky. Táto obava je podľa mňa úplne legitímna. Zároveň treba vidieť samozrejme aj to, že prezident Zelenský má doma zložitú situáciu. Preňho je vízia členstva Ukrajiny v Európskej únii aj dôležitým morálnou snahou, ako povzbudiť tých ľudí, ktorí jednoducho bojujú za prežitie vlastnej krajiny a ktorí vidia v členstve Európskej únie a raz samozrejme v miery akési svetlo na konci tunela. Tohto sa prezident Zelenský nesmie vzdať. Ale ja si myslím, že toto je obrovská príležitosť pre diplomáciu. Mimochodom, keby sme mali normálnu vládu, ktorá dbá na naše záujmy, ktorá nerozbije vzťahy s Ukrajinou, bol by to obrovská príležitosť pre slovenskú diplomáciu, aby sme hovorili s prezidentom Zelenským. Aby sme mu pomohli pochopiť to, že Merzov návrh vlastne nie je pasca, ale je to príležitosť, ktorá posunie Ukrajinu naozaj veľmi rýchle. Oveľa rýchlejšie ako plnoprávne členstvo k tomu, že budú čo najviac politicky integrovaní v Európskej únii. Čo táto debata v skutočnosti ukazuje? No, myslím, že je úplne zrejme, že už sa nediskutuje to, že či Ukrajina sa má stať členom Európskej únie. Ono je to aj dôsledkom tejto hanebnej ruskej agresie, že Ukrajinci definitívne sa odpojili od toho, čo usiloval prezident Putin. Oni vidia svoju budúcnosť jedine v Európskej únie a teda je úplne zrejme, že sa nediskutuje už otázka, či sa má Ukrajina v budúcnosti stať členom Európskej únie, ale ako ju dostať do tohto priestoru čo najrýchlejšie. Toto je obrovský posun v celej architektúre
bezpečnosti celej Európy, lebo opakujem, Ukrajina má dnes najsilnejšiu európsku armádu. Kľúčové je, aby súčasťou tejto debaty o budúcnosti Ukrajiny bolo aj Slovensko. Veď je to náš bezprostredný sused. To, čo sa tam deje, sa nás bezprostredne dotýka. Je absolútne nevyhnutné, aby Slovensko jednoducho z týchto diskusí vynechané nebolo. Zlou správou je, že sa kvôli týmto postojom, kedy premiér všetko, čo príde z Európskej únie, všetko, čo príde v tomto prípade od Friedricha Merza, asi má premiér obrovskú traumu z toho, ako spackali návštevu nemeckého kancelára na Slovensku. Ale jednoducho my sa sami diskvalifikujeme z týchto úvah tým, že premiér na všetko hovorí nie, on bude všetko vetovať. Výsledok je taký, že náš hlas je absolútne nepodstatný a bezvýznamný. A to je zlá správa naozaj aj pre Slovensko a pre našich občanov. Záver. Stabilná, bezpečná a európska Ukrajina, no to jednoducho nie je charita voči Ukrajine. Je to náš bytostný a slovenský bezpečnostný záujem. Preto má zmysel diskutovať o takých návrhoch, s akými prišiel teraz nemecký spolkový kancelár Friedrich Merz. Má to jednoducho zmysel hľadať riešenia, ktoré umožňa to, aby sa zvýšila bezpečnosť a obrana Európskej únie vďaka týmto schopnostiam, ktoré má Ukrajina teraz. A áno, je v našom záujme aj to, aby tí Ukrajinci videli, že sme reálne otvorení pre budúcnosť, keď, opakujem, Ukrajina splní všetky podmienky pre členstvo. Nikto im nebude nič odpúšťať. Naopak, keď ju teraz pustíme za európsky stôl, bez hlasovacích práv, bez prístupu k financiám, dáva nám to obrovskú páku na Ukrajinu, aby sme tlačili na nich, áno, aj v citlivých otázkach právneho štátu, kde Ukrajina má veľa práce pred sebou, aj v citlivých otázkach korupcie. Keď budú Ukrajinci sedieť za týmto stolom, budeme mať možnosť v týchto veciach sa posúvať oveľa viac dopredu a aj priamo vplývať na Ukrajinu. Ja môžem prislúbiť za nás, za Progresívne Slovensko, že tak ako do tejto debaty vlastne vstupujeme našimi postojmi, hovoríme, treba diskutovať o návrhu Friedricha Merza. Rovnako urobíme všetko preto, aby ten hlas Slovenska, ktorý je dnes za európskym stolom vypnutý, verím, že po politickej zmene na budúci rok tento hlas bude znieť a my ho opäť za európskym stolom zapneme.